No tak čo sa varí v Brnení? Ja v Brnení aj chleba, ja aj chleba krajam v Brnení. Počkaj, ale dá sa to jesť, my ideme za ním. Je pekár, aby máme. Tá ochrana je povedzme pred teplom? Nie. Pred teplom nie. To už sa pýtal Marian. Som sa pýtal už ja predtým, nedávaš pozor. Pred chvíľou si ma oslovil Ivana. To preto, aby som vedel, či dávaš pozor. No a vidíš, že dávam. Dávaš. No. Máme tichú domácnosť.